Ja som cesta, pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi, len skrze mňa. O, bratia a sestry, ja som plný nadšenia, lebo tým, že vás povzbudzujem v týchto veciach, povzbudzujem svoj život, svoju vlastnú vieru. Lebo viem, že Kristus je dar Boží. Spasenie je dar večnosti. Nikto nepríde k Otcovi len skrze tento dar. Túto obrovskú slávu, ktorú dal Otec synovi, aby nás tam doviedol. A keď sa raz postavíme pred Božiu tvár, pred jeho trónom, pred jeho slávou, pred tým, ktorý je svätý, tak budeme kričať na večnosť, na večné veky, od úžasu nad tým, že tam stojíme preto, čo vykonal Pán Ježiš na kríži. Na veky nám bude Božia sláva pripomínať ten dôvod, prečo sme tam. Budeme sa kochať v Hospodinovi. Budeme sa kochať v jeho spasení, v jeho kráse, spytovať v jeho chráme. Ako hovorí Dávid v 27. žalme, Pane, po ničom netúžim, len po jednom jedinom. Aby som bol aspoň jeden jediný deň v tvojom chráme a spytoval vo tvojej kráse. Viete prečo? Pavel to povedal. Lebo ak by sme sa nadiali na Krista iba pre tento život, na tomto svete, vtedy sme najväčší chudáci. Ak by sme sa na Krista nadiali iba v tom, že tu niečo dokážeme a s tým prídeme pred Božiu tvár, tak Pavel apoštol nás vyhlasuje za najväčších chudákov. Ale Pavel apoštol kričí vo svojich epištolách a hovorí, že všetko, čo viem, všetko, čo som dokázal, všetko, čo mám, pokladám za smetie. V porovnaní s tým, čo mám v Kristovi, čo som v Kristovi a čo je pre mňa Pán Ježiš. On je ten svätý. On je ten pravdivý, on je ten večný. Moji milovaní, nech je potešená, posilnená naša viera v Kristovi. Pevnosť našej viery sa volá Pán Ježiš. Tu na tom ostrove Patmos si uvedomujem ako keby trochu romanticky, že to sú tak hlboké pravdy, ktoré nás presahujú. Ale viete, čo je o tých pravdách napísané? Nikto, kto verí Bohu, nebude zahambený. Žijeme v posledných dňoch. Preto nám Boh daroval túto knihu, Zjavenie Jána. Aby sme sa tam podrobne dočítali, aký bude koniec tohto veku, aký bude začiatok našej večnosti, akú bohatú odmenu Boh prichystal pre tých, ktorí si zamilovali a majú lásku v srdci pre jeho syna. A preto na záver to poviem, nech sa vám rozmnoží Božia milosť, Božia láska, pravým poznaním, kto je Otec, kto je Syn a kto je Duch Svätý. Čo pre nás urobil, kam nás dovedie a aká bola výkupná cena za to, aby sme boli pred ním svätí, čistí a bez poškvrny.
Ľúbajte syna, hovorí druhý žal. V ňom je večný život. Ján to povedal v epištole svojej. On je ten pravý, skutočný Boh a večný život. Ježiš Kristus. Z ostrovu Patmos vám posielam velikánske Maranata. A neviem sa dočkať, keď sa všetci stretneme v oblakoch, zhromaždení okolo nášho Pána a Spasiteľa. Keď budeme kričať od lásky, od slávy na Jeho a ďakovať Mu na Jeho slávu. A keď budeme vedieť, že sme došli do svojho cieľa. Pred cieľom je to vždy najťažšie. Ale ja vás chcem povzbudiť do vychvátenia v oblakoch, do vytržení v oblacích. Prídi, Pane Ježišu, prídi Maranata.